Budú to kamery modernej generácie, ktoré budú mať aj tzv. Rozpoznávanie face recognition. Viete si predstaviť, že by sa snímali tváre 8, 10, 12-ročných detí? Je to vec na právnikov, snímate tie tváre kdekoľvek inde, aj na verejných priestranstvách. Máme to kompletne ošetrené, samozrejme tento materiál pracuje s tým, aby bol v súlade s GDPR. Skúsenosti sú s tým určite dobré, pretože môžeme monitorovať, kto vchádza a vychádza z budovy školy. Vaša dcerka chodí do školy, ktorá má kameru. Ako to vnímate? No určite sa budem cítiť bezpečnejšie, už len kvôli nej. Je to predsa iba druháčka, takže ja to schvaľujem určite. Hodnotím to ako dobrý nápad. Nemyslím si, že je to na škodu, ale nemyslím si, že to je niečo, čo by vyriešilo ten problém, ktorý by mal byť niekde inde, ktorý by podľa mňa mali riešiť napríklad tajné služby. Keď sa pozrieme aj na štatistiku alebo na data z útokov na mäkké ciele na školy v regióne strednej Európy, v drvivej väčšine prípadov sú to aktuálni alebo bývalí študenti a žiaci tej danej školy. To znamená, tu sa nebavíme o nejakých teroristoch z krajín tretieho sveta, ktorí budú v hľadačiku, ktorí budú v databázach. Ak by ste chceli všetky bezpečnostné rizika riešiť, tak asi by sme museli do každej triedy dať policajta, aby sme to riziko eliminovali. My prichádzame s niečím, čo zásadným spôsobom to riziko eliminuje.